Dobre, že si zobral. Sa nachádzame v autobuse, ktorý riadi Hany. On je veľmi dobrý šofér. On aj tak rýchlejšie a aj Heňo tu je. Čo sa týka počtu ako takého sme Hotovo, hej. hotovo. Dobre, takže ste mali príjemnú betlehemskú noc a začíname náš prvý deň púte po Svätej Zeme. Tak ako aj ostatné dni, aj tento začneme najprv modlitbou. A išli ešte kedy? Nedeľu ráno dorobiť, nie? Ako dokladnejšie spraviť. Smola. Prišli v hrob prázdnych. Neskoro prázdny hrob. Potešila bez roboty. Jeden mi povedal, že ani ma nenamazali. Kašľania na to. Kašľania im na to. Zemne mám roveň. Prázdny hrob. Jednoducho oni išli v nedeľu ráno dorobiť to, čo nebolo dobre spravené v piatok, pretože už začínal šabat. Rozumieme sa. Hej. A hotovo. Tamto môžeme vidieť celý Jeruzalém a tak ďalej. Dnes prídeme do Jeruzaléma. Takže Jeruzalém, mesto pokoja, napriek tomu, že bolo 13 krát zrovnané so zemou, nezostal kameň na kameni. Opakujem, kameň na kameni. 2x9 z 10, nie 10 z 9. A to, že 9 mier pšenice a 9 obytných. Kupola ako taká doláre sa vyvíja. Omar. To zmenia? Aha, dobre. Čiže mesto pokoja a slobodná tu. Ľudia neboja. Blika, áno. Poďte. Momentálne sa nachádzame v tajnosti Masada a Masadu už nedobiješ. This is Henya. This is Masada. We are going to Masada. This is the biggest. Masada Ako sa povie opevnenie. Festing. Vidíš toto? Kristianský festing bolo v Norsku, takže asi to tak. Tu nemusíme už natáčať, lebo tu je film. Určite zakázané film. Môžeme na tajňáša. Stále. Máme aj lístok. Máme aj Heňa. Musíme opraviť, lebo nejdem na festing,
Neutrálna fortress. Fortress, the biggest fortress. Look at the top of this mountain, please. Teraz. Je to tu počkám vidím hore, hej? Len tam hore. Pristávali a žili tu. Tu boli v bezpečí. Pred nájazdníkmi, pred beduínmi, tu sa nemuseli nikoho bať, pretože komu by sa chcelo hore na to. Lenže, teda v niektorých mieste, kde bola rampa, a kde kaďal vyťahli barakko, základy tej útočky. Ideme do Nazareta, Haifu, to by sme nedali dneska Haifu, tak Haifu nejdeme. Boli sme v autobuse, čo sa týka, akože smerom na diaľnici bola aj nehoda, tak sme trošku išli pomalšie. Ale pán Marian Gavenda, veľa dôstojný, povedal, že on je farárom v Devíne. Tam bol veľa eštebákov a viete, čo oni majú na hroboch napísané? Odpočúvaj v pokoji. Presne tak, takže my sme odpočúvali v pokoji a momentálne sa nachádzame na nejakej pumpe. Táto pumpa má názov, jak dá, všimnite si tam tú zeleno-žltú ten nápis. Za tých pár dní, čo sa nachádzame tu v tejto krajine, sme sa trošku aj naučili tie znaky čítať a je názov pumpy je prosím pekne Olive Oil, takže tu si môžete načapovať olivový olej do nádrží. Ale ty to áno hovoríš. Čo? V normálnom. Olive oil po arabsky je halachama. No, ale to zase naši diváci nevedia. Jaj, pardon. To je aj môj kamarát Martin, on má McDonald, ako sme možno videli, neviem, nepamätám si, či sa to točil, ale tuto je Maci, ktorý skúsil miestny kebab. Áno, takže máme tu miestny kebab už v časti zmenšenej, v zmenšenej veľkosti, on bol pôvodne asi taký, stal $8 a oproti nášmu je trocha kyslejší, ale inak je. To je veľa mesa. Pohoda. Tu je Arab, čo sa týka, tu nám húčka. Tu máš taký pohľad, že aj mešita, aj sanktuárium. Hania sa musel natočiť predsa. Áno. Dobrý! Tak toto vzniká. Selfie. Granatová selfie. Grenáda. Máš Kenada? No poďte. Ja som tu.
Jeruzaléma už sa nachádzame v Hornej Galilei. Neviem, či ste videli tam vzadu, ako sa premieňa nebo teraz. Z hory Tábor taký pekný výhľad. Trošku. Genezarecké jazero bolo proslúne aj tým, že tu boli tzv. Lovci mušiel. Tak ako my, takto tu lovili mušov. A keby ste si chceli kúpiť one click, $1. No China, no China. Olive, no China. Hľadám tu mušlu, už mám aj skoro štvrtinu hrsti a už ma to aj nebaví. Na brehu Genezareckého Hriackého. Na beru Genezareckého. Na beru. יברכך השם מציון וראה בטוב ירושלים. יברכך השם מציון כל ימי חייך. וראה בנים לבניך שלום על ישראל. Pokrstené GoPro. לבניך שלום על ישראל. Máme tu k dispozícii avokádo. Neviem čo. Karpino, zledzie, avokádo, iPhone 5s, iPhone 5. Máme fizik. Takzvaný byt. A to je ovocie, zelené, čo to je? Ovocie. To je medzi jablkom a broskyňou. Toto. Je to výborné, je to dobré. Alebo marula a... Ja som to v Norsku jedol. Dajte si niekto, dajte mi kúsok. Prestaň. Povedz nám niečo k tomu. Musíte jen vy? Nie, zdravujem a teraz jem. Jem a nikdy neodtahujem. Máme taký akože môj pohľad z izby. A rozumieme sa. Hotovo, žena, hej? Rozumieme sa, žena, hej? Akože... Ortodoxní Židia neuznávajú izraelský štát, lebo ten môže len Mesiáš založiť. Samotní sú rozdelení. Svetskí liberálni Židia ho uznávajú, úžasne sa z neho tešia, mať štát, proste to je to kľúčové. Potom Palestínčania hovoria, že oni tu boli odjak živa. שלום על ישראל. וראה בנים לבניך שלום על ישראל. וראה בנים לבניך שלום על ישראל. יברכך השם מציון וראה בטוב ירושלים. יברכך השם מציון כל ימי חייך. וראה בנים לבניך שלום על ישראל. וראה בנים לבניך. Je pravda, že mnohé veci ľahšie premeditujete doma na Slovensku, treba cez krížovú cestu, sa do toho tak tie spevy a to žijeme než tu. Ale tu si skôr uvedeme tú reálnosť a potom na Golgote, naozaj to vám tam ešte poradím, už si len ten fakt samotný, že tu sa to stalo. A to zase doma nebudete mať. Doma to sa spojí, keď sa k tomu tá pobožnosť pridá, tá meditácia, lebo do týchto vecí sa skôr treba ponoriť. Že tu mali zásobárne vody a vlastne táto voda potom slúžila pre celé. Ideme do salesianskeho študentátu s kolegom Vladom Plašekom. Tuším. A našli sme tu, že krušovičky. No. A kto to založil pre chudobných pútnikov v Jeruzaleme? Niekedy 1970 rokov. Ani my nemáme tu žiadneho. Chceš vodu? Prestaň.
bytý. Červená, klika na červeno, vtedy to je toto. Dobre? Určite, nikdy mi to nerob a vidím, že tam ide čas, to znamená, že to ide. Vypni to. No a tu, tento náš reaktor je veľmi dobrý. Čo sme ostretli v kaplnke. Taký. How much is it? Half kilo. حط كيلو يا عم حط كيلو بالمنيح بدك تحط كيلو بس بدك تحط كيلو This is Africa. Pana Mária, Ivana Lúčka. Nech sa páči. Tento čo? Ja by som ti aj, ale daj si ho. Šlapitý. Aha. Dobre, že som teda nebol, nie? Hi. I would like to have one free yogurt and a little bit of hummus for everyone. Malach. Pizza for everyone. Sympatická. Ale my sú aj také ohybné teraz, lebo oni už na to prispôsobili, aby vydržali v týchto ťažkých a nehostených podmienkach. Tak oni ich zohýnajú hore dole, vieš. Hej, oni ich trénujú, keď nefúka v období sucha, tak oni ich tak prehýnajú raz za čas. Aj poliať treba, hej, aj preliať, aj vypiť.
elektronikus készülékeket, amelyek leszállás idejére, rendesen nézőtabok irányítók során biztonsággal helyezzék el a felső csomagtárolóba, vagy akár az Vítame palube lietadla spoločnosti leteckej Wizz ako Valdizér. A ne, to je kuňa. Ešte raz. Šalom. Videonatátására. Všetko v poriadku, práve odchádzame z letiska Davida Ben-Guriona. Nafúkneme si prvého ministerského, jak sa to volal? Miesto predsedu štátu Izrael roku 1942.